Mesačne míňam tak 100-200 eur na oblečenie, nie je to nejako veľa. Taká baba, že tuctová, že nejak nevynikne. Ja som si prišla pre výhru a ja to aj vyhrám. Prišla som vyhrať, jasné, kto by nechcel peniaze. Mohla byť ona, no, jedna z tých väčších konkurentiek, vie sa asi predať, no. Keď mám toto na sebe, tak cítim, že sa všetci pozerajú, že a všetky oči na mňa. Nákupné maniačky. Dnes o 16:30 na Jojke.